Ahojte pri Vanilii inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie, prípadne mojej vlastnej skúsenosti. Dnes by som chcel povedať niečo o Božej prítomnosti, alebo o tom, ako je nám Boh prítomný alebo vzdialený. A celá moja životná skúsenosť vyjadruje jednu vec. Predstavte si rybku, ktorá pláva morom. A zažíva more, je živá z mora a rieši v sebe otázku, že aké je asi more, aké musí byť pekné, úžasné a tak ďalej. Nie ako toto, čo tu ja zažívam okolo more, musí byť úplne super a nejaké iné. A podobne je to s vnímaním Božích zázrakov v mojom živote, že veľakrát som mal nejaké predstavy o Bohu, aký je super alebo ako musí fungovať, ako musí vyzerať môj Boh podľa mojich predstav a že to, čo prežívam a zažívam, není úplne OK. A čím som starší, tým viac si uvedomujem, že prítomnosť, realita, skutočnosť, ako ju žijem, ako sa jej dotýkam, ako ju nachádzam, tak jedine v skutočnosti nachádzam Boha a veľa tých vecí a predstav, ktoré som mal o Bohu, že aký je, alebo kde je, je nesmierne prítomný a nesmierne sme živí a nesmierne riadi všetko okolo nás a podobám sa tej rybke, ktorá nevníma nádheru mora pre svoje falošné predstavy o ňom. Rovnako zabudám veľakrát vnímať nádheru Boha a prejavy jeho lásky pre moje falošné predstavy o tom, ako by sa malo nás starať, ako by nás mal milovať. Toľko k Evanjeliu inak a prajem vám všetkým otvorené oči srdca a vnímavosť na jeho zázraky vo vašich životoch. Amen.